U prostorio Ruskog kulturnog centru вчера вечер отримана програма Mladih Literaturium. Того року змеше намагали, že by to bola jakaž alternatívna scéna pri Rusnacoch, tá tak i predlužujeme. Téma tohoročného literaturiumu rukopisi, že by sme ukázali na toto, že toho roku u sušnosti može buď zhrišim, ale nie vyšiel ani jeden mladý autor, knižka jedného mladého autora, so s tým chceme obrátiť úvahu, pretože rukopisy máme, jak to sme videli dneška, interesantni rukopisi, romani, ktorí nemáme poteraz u ruskej literatúry, može buď slični, ale baš takú fajtu nemáme. Svoje romany u rukopisu na literaturiume predstavili mladí keresturskí pisatelje Ljubica Knežević osobne i Sebastian Neradi pre video prezentácii. A o tvorčosci mladých popri Aleksandri Živković-Bučko i Sanje Divljaković, moderatorko programi, bešedovala i poetesa Asja Papuga. Na včerajším literaturiume, tiež prek videoprezentácii, otvorena je výstava robotoch ilustratora Aleksandra Iliča zo Šidu.